Takže čaute. Chcel som vám povedať, že budem natáčam videa s kamošom z vlogy, tak, aj s Borisom. A bude tam zostrihané videá, kde budem dávať taký ako keby vlog. A chcel som vám iba povedať, že mám nejaké videa pretočené, len som nedala preto videa, lebo som mal zákaz, potom som sa musel učiť, alebo som mal dvoje svedčko polročné a nebudem ho zverejňovať, nebudem ho hovoriť. No a teraz dneska štvrtok, nemám zákaz, hej. No a dneska by som si dal jeden deň oddych a aspoň by som vyrenderoval to video a zajtra by som dal to video, je to celé zaujímavé, nehajte sa prekvapiť, čo. Poviem vám iba jednu vec, že už som našiel tam dom, ale sa nechajte prekvapiť, s Borisom som to hral. Potom ste tak píšte do komentárov, kebyže sa chcete niečo povedať, kebyže sa chcete spojiť, tiež píšte do komentárov, či sa chcete spojiť a do popisu to potom dám môj Skype. Ďalej, čo som chcel povedať, budem hrávať asi aj s kamošom Slendermana. Ďalej už ani nič, čiže to bola iba krátka informáčka a ja sa s vami lúčim do komentárov. Píšte, like, odber, budem spokojný. Takže čaute.